dáme si ďalšiu hru. A pozor, medzi nami tuto v publiku sedí a celkom asi netuší, že ho zneužijeme v tomto momente. Majster sveta, dokonca 5-násobný majster Európy, aktuálny víťaz, v Arnold Classic Amateur 2012, ja som to dobre prečítal, a jeho meno je Števo Havlík, tuto sedí medzi nami, je to kulturista, prosím pekne. A ja by som to zneužil. Ahoj, Števo, ahoj. Ahoj, čau. Veľmi nás teší, že nás poctil návštevou. Števo, ja ťa poprosím, keby si mohol sadnúť sem na stoličku. Vysvetlím, ak sa volá, hra sa volá Vyznanie lásky. A naši herci ti po jednom vyznajú lásku. Na základe tých informácií, ktoré máme, ešte by sme pár možno od teba chceli aj počuť. Máš nejakú obľúbenú farbu, povedzme? Čierna. Čierna, vlastne však to vidno. Máš také miesto, raz, kam by si chcel ísť, asi si to veľa pochodil v živote, ale napriek tomu máš také miesto na svete? Kam by si raz chcel ísť, tak akože ale dovolenkovať možno? V Južnej Amerike som ešte nebol. V Južnej Amerike, no to je pekný sen. Aj konkrétna krajina, alebo? Ani nie. Ani nie. Herci po jednom prídu k tebe a vyznajú ti lásku a musí to celé odznieť vo veršoch. Čauko, Havlík, Števo, si veľký jak drevo. Ja som trieska, ty si strom, včera do mňa udrel hrom. Poďme spolu na lúku, bude teda sranda do popuku. Zoberme si deku tam, opalujme sa. Prepáč, už som dojatý a nie som tu najatý. Prišiel som sem sám, zoberiem si ťa za muža. Vypučím pri tebe sťa rúža červená. Budem pri tebe kľačať na kolenách. Idem, Števko, odchádzam. Tajnosti ti prezrádzam. No, naozaj máš svaly, jak ten boxer, Kličko. Vyznám ti, Števko, lásku, keď si dáš dolu tričko. Daj to tričko, ukáž tie prsia, určite sa mi nehnusia. Čo? Tak je pravda, radšej by som vyznával tú lásku nejakej krásnej sestričke ako tomuto kusu chlapa v tejto našej partičke. Je pravda, si ozajstný chlap, taký muskulatus. No silný si určite jak Brutus. A preto nebudem s tebou zápasiť, lebo si určite silnejší, možno ako môj brat. Takže, Števo, ja končím, radšej ťa mám rád.
Vidím, milota sa ti zračí v tvári. No už ti poviem jeden príbeh, Vary. Idem raz taká tma bola pre Pána Boha. A proti mne chlap, hotový rajnoha. Asi meter v pleciach mal, na teba sa podobal. Vezmem ťa do môjho šíka. Poznáš chlapca Janošíka? Nuž, vravia o mne, že som iný, ale to sú debili z doliny. Údaj je to nepovinný. Zbehnem na jarmok zajtra do Žiliny. Nakúpim tam dáke klobásy. Porobíme dáke špásy. Dačo si opečieme, ohníky popreskakujeme. A keď sa dobre najeme a budeme takí síti, pôjdeme sa vyváľať po pažiti. Čo? Ukáž, aké ty máš mocné rúčke. Povytrháš to 4 bučke. A ja zas, keď sa rozbehnem a hlavu skalu si tresnem, Vary, tak pukne až cez 4 chotáry. Chlap, obdiv, ty máš u mňa veľký. A to je chlap dievky. Čo? Čo sa tam už krňaš? Ten je teraz môj. Že ti ho oplábam? No a? No čo sa tak rehní? Pozri na. No čo sa tam rehní? Veď sem ku nám zbehni. Nech ti hrajú tie pery trochu vrelšie a s nami ti bude určite veselšie. Števko, pozri na toto telo. Len by chcelo. Stále chcelo. Hopsnúť na muža jak delo. A možno nevadí ti, že ti táto žena tyká. A možno nebude ti vadiť, keď ti kusne do svalíka. Prepáč mi, neviem, čo robiť. Ja cítim tú lásku zhubnú a nevadí mi, že nezmestíš sa cez zárubu. Ja doma dám aj hod zväčšiť dvere, keď ťa to tak sere. Ja kúpim tú americkú latničku, vytetujem si tvoje meno na hruď a budem ťa nosiť na tričku. Vieš, včera som bežala po ulici, len tak v papučkách nahá. Po jednej malej pici. A v tom videla som teba. Stál si predo mňou, ty chlapina. A že čo ma to tak omíňa? Ja pochopila som, že život sa mi začína. Mne sa páči, že nemôžem spočítať ti rebrá. Mne sa páči, že brucho máš jak zebra. A teraz stratila som slova. Objímať znova.
poďme spolu dvíhať činky. Milujem ťa. Veľký potom Štelovi, ktorý nás veľmi dobre reprezentuje vo svete. Veľmi pekne ďakujeme. Díky, Števo. Ďakujem veľmi pekne za návštevu. Díky. To si tam sadol Ďuro k tebe ináč. Tak to vyzeralo ako ona. Davida Goliat. Es ist ein Herkules aus Ruta. Ďuro chodil k vám cvičiť? No je to vidieť, je to vidieť. Ja aj vidíš, ja že kde som ťa videl? Ale ja som si všímal železa, nie teba. Železa! To je taká hantírka naša.